Dobrý deň, vážení hostia, kolegovia, novinári. Vítam vás v mene Železničnej spoločnosti Slovensko na tlačovej konferencii, ktorá je venovaná nasadeniu ďalších rušňov Vectron do prevádzky. Tieto rušne do prevádzky na vlakoch Železničnej spoločnosti Slovensko prichádzajú s novým unikátnym dizajnom, ktorý dnes predstavíme. Vítam medzi nami pána Petra Helexu, predsedu predstavenstva a generálneho riaditeľa Železničnej spoločnosti Slovensko. Dobrý deň. Pána Martina Bahurinského, podpredsedu predstavenstva a riaditeľa odboru právnych služieb. A pána Karola Henzeliho, člena predstavenstva a riaditeľa úseku prevádzky. Dobrý deň, prajem. Teraz poprosím pána generálneho riaditeľa o úvod k dnešnej tlačovej konferencii. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, kolegyne, kolegovia, milí hostia, som rád, že sa tu po niekoľkých mesiacoch máme možnosť opätovne stretnúť. Ak si spomínate, niekoľko mesiacov dozadu sme sa tu lúčili s radom rušňov elektrických 350, tzv. Gorilami, keď sme oznámili, že postupne budú odchádzať do zaslúženého dôchodku. Napriek tomu, že tieto rušne, tieto mašiny boli svojho času etalónom v rámci Európy, tak predsa len, keďže dosiahli vek, podobný ako mám ja, okolo 50 rokov, tak je jednoducho už vzhľadom na nielen technologický pokrok, ale aj opotrebenie a nedostatok náhradných dielov potrebné tieto rušne nahradiť. A práve preto som veľmi rád, že mám možnosť sa s vami dnes stretnúť spolu s kolegami a kolegyňami pri príležitosti uvedenia dvoch zatiaľ z tých 15 rušňov Vectron, ktoré sme obstarali do prevádzky. Modernizácia našej flotily je súčasťou našej stratégie, na základe ktorej chceme modernizovať celú našu spoločnosť. Ak dovolíte, ja tie 4 body len pripomeniem. Okrem zlepšovania pracovných podmienok, motivácie a angažovanosti našich kolegov a kolegyň sa samozrejme zameriavame na modernizáciu našej flotily, zlepšovanie našich služieb a v neposlednom rade zlepšovanie našej finančnej stability a kondície. Verím, že aj naše nové rušne Vectron a aj tie ostatné, ktoré počas tohto roka a v priebehu roka 2025 a 2026 prídu, tak prispejú k skvalitneniu našich služieb. A ak dovolíte tie detaily o tom, kde budú nasadzované, ako ich budeme využívať a tak ďalej, poprosil by som kolegu Karola Henzeliho, aby vám teraz krátko o tom porozprával. Takže Karol, ak ťa môžem poprosiť. Dobrý deň, prajem. Takže ako bolo povedané, stali sme tu pred pár mesiacmi a ja som veľmi rád, že sme tu opäť. A keď sme sa lúčili so strojmi, ktoré majú 50 rokov, tak dneska máme stroje, ktoré tieto konkrétne sú úplne nové, ale Siemens Vectron je rušeň, ktorý sa vyrába niekoľko rokov, vyrába to teda spoločnosť Siemens a sú to rušne, s ktorými sa môžete stretnúť prakticky v celej Európe. My sme teraz vám tu pristavili rušne 2. Je to v súvislosti aj s nábehom na nový grafikon a do priebehu budúceho týždňa pripravíme ešte ďalšie 3 takéto rušne, to znamená nový grafikon ich bude 5. Niekto sa ma tu pýtal, že majú iné čísla, pretože naše Vectrony, ktorých máme prenajatých 10 vo flotile, tak majú číslo 383, tieto majú číslo 193, takže sú trošku iné, sú vyššieho levelu, pretože samozrejme tie modernizácie pokračujú a tieto teda budú nasadené, týchto 5 bude nasadených od nového grafikónu, respektíve tieto 2, s prvým z nich sa môžete stretnúť na tratiach už dneska a druhý bude nasadený zajtra a ďalšie postupne v priebehu budúceho týždňa. V čom sú tieto rušne lepšie? Bola nejaká debata v priebehu tohoto roku o systéme ETCS. Poviem len stručne, že je to systém, ktorý, to E znamená European, takže je to európsky systém jednotný, ktorý zabezpečuje bezpečnosť a prakticky riadenie tohoto vlaku, čiastočne automatizované. A je to systém, ktorý spolupracuje s infraštruktúrou a prakticky je tam výmena informácií automatizovaná medzi infraštruktúrou a medzi vlakom. Tento systém teda u nás je aktivovaný level 1, približne medzi Bratislavou a Žilinou a čiastočne level 2 medzi Žilinou a Čacou, ale najmä v Českej republike
možno ste zachytili, že od 1.1.2025 bude tzv. bezpodmienečná prevádzka, bezpodmienený provoz z ETCS práve level 2. To znamená všetky rušne, ktoré budú jazdiť na vybraných tratiach v Českej republike, a sú to prakticky všetky hlavné koridory, musia byť vybavené systémom level 2 ETCS a ešte určitá ďalšia verzia Baseline 3. Takže naše Vectrony, ktoré máme teraz prenajaté, tých 10, majú síce level 2, ale nemajú túto verziu a ten upgrade by bol pomerne drahý a časovo náročný. Preto sme sa rozhodli na prenájom týchto rušňov. Tieto rušne sú týmto systémom vybavené. To znamená, týchto prvých 5 rušňov bude v prvom rade nasadených na vlaky medzi Slovenskom a Českou republikou. Tým pádom stiahneme podobné Vectrony, ale v inom nátere a inej verzie, ktoré dneska prevádzkujeme, a tieto budú nasadené na trať medzi Košicami, Žilinou a Bratislavou, kde naše vlaky už dneska jazdia rýchlosťou 160 km za hodinu. Toto bude prvých 5 rušňov a predpokladáme v roku 2025 a v roku 2026 v zmysle zmluvy, ktorú máme uzatvorenú, príchod ďalších 5 rušňov budúceho roku a 5 rušňov v roku 2026. Tieto rušne sú prenajaté na 10 rokov, to znamená, preklenieme nimi určité obdobie, ktoré spomínal pán generálny riaditeľ, kým sa nám podarí vysúťažiť ďalšie nové moderné vozidlá, či už to budú rušne, vozne alebo ucelené jednotky na vozbu prakticky po celom Slovensku. Takže toto stručne, ako som povedal, tie rušne v prvom rade budú nasadené do Čiech, keď prídu ďalšie, budú nasadené aj na trati Košice, Žilina, Bratislava a takisto po ukončení rekonštrukcie a elektrifikácie trate medzi Bratislavou a Viedňou cez Marchek, respektíve úsek Devinská Nová Ves Marchek, tak tieto rušne uvidíte aj tam, takže tento dizajn, o ktorom za chvíľočku povie kolega, budeme vidieť v Čechách, budeme určite vidieť vo Viedni a možno neskôr, keď tých rušňov bude viacej aj v Maďarsku. Takže toľko na úvod z mojej strany a poprosím kolegyne ma doplní ešte. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli sa pozrieť na to, čo si ZSSK našla v mikulášskom balíku o čižmičke. Myslím si, že je to naozaj krásne, sú to naozaj moderné rušne. Čo sa týka dizajnu, môžete si všimnúť, že je trošku odlišný od toho, čo bežne nasadzujeme alebo čo dávame na naše nové vozidlá. Je to preto, lebo sme chceli zdôrazniť, že Vectrony sú pre nás predsa len akoby niečím špeciálnym, nemáme takýchto lokomotív príliš veľa, takže sa z toho veľmi tešíme. Ten dizajn je teda s červeným podkladom, ktorý symbolizuje energiu, energickosť. A potom sú tam také biele siločiary, ktoré zdôrazňujú dynamickosť. No a samozrejme je tam naše náborové kampane slogan Držíme Slovensko v pohybe. Týmto dizajnom sme chceli povedať, že sme naozaj dopravca, ktorý jediný zabezpečuje mobilitu na celom území Slovenskej republiky. Chceme sa tým pochváliť a takisto aj to, že hľadáme stále nových kolegov, či už rušňovodičov, vlakvedúcich, elektromechanikov a podobne. Dizajn je vecou kusu, za mňa ale si myslím, že tento sa nám podaril a ja som s tým veľmi spokojný a veľmi sa z toho teším. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem teda kolegom a ešte poprosím pána generálneho riaditeľa o jednu milú povinnosť. Veľmi pekne ďakujem, Dominik. Je tak pomaly už predvianočne. Dnes máme, ako kolega Martin Vahurínsky spomínal, Mikuláša a pri tejto príležitosti si vás dovolujeme od budúceho týždňa pozvať do nášho vianočného vozňa, ktorý bude premávať medzi Bratislavou a Košicami. Podrobnosti o tomto sme vydali vlastne už v samostatnej tlačovej správe, takže ešte raz srdečne vás pozývame, vyskúšajte si to trošku, nasať vianočnú atmosféru spolu s nami. Takže pekný deň a v prípade teda otázok sme vám k dispozícii teraz. Nech sa páči, ak sú nejaké otázky, ak nie, tak bude priestor na individuálne rozhovory, taktiež pripravíme jeden rušen na točňu na nejaké dynamické zábery potom. Tak vám všetkým veľmi pekne ďakujem a presunieme sa do ďalšej časti dnešného stretnutia.